Takže čaute, moje meno je Epic a dneska si natočím Minecraft 100% legálne. Musím to mať na malom okienku, lebo inak sa mi to seká. V pozadí môžete trošku počuť hluk, ale iba trošku. Ja vôbec nemám hacky, to preto. Hlavne sa neportujem nikdy takto, nikdy by som niečo zlé také neurobil. A proste ja som legálny hráč a myslím si, že taký dobrý nikto iný nie je. No, lebo ja som najlepší, na mňa nemáte, lebo ja som najlepší. A vôbec nemám auto armor, ani nevidíte, nič také proste. Počkajte, musím si nastaviť hack, ako ja nemám hacky vôbec, ako ja neviem, kde sa to tu dáva, chest SP a 100% legál. Ja sa snažím čo najlegálnejšie hrať, nechcem kaziť ostatným hru proste. Ja sa snažím byť čo najlepší v tejto hre a nechcem ostatným teda tu kaziť hru. A no, ako vidíte, je to takto. No zabil ma, hacker, no, ja som legálny hráč, no tak dúfam, že sa vám toto video páčilo a ak nie, tak dajte like, ak áno, dajte like, dajte mi odber a toto video určite zdieľajte svojej mame, svojej tete, aby sa dostalo čo najďalej, lebo chcem byť slavný jak Gogo a teda čaute, no, ahoj. Dobre, takže toto je pre tých, ktorí to nepochopili. Ja som to naschvál takto natáčal s hackmi a s tým rôznym zvukom v pozadí, pretože chcem upozorniť, alebo nechcem upozorniť, proste ja som len chcel ukázať, že niekedy fakt nemám čas, nič som len nechcel ukázať, proste len som tak nejakú hovadinu natočil, nejaký let's play, aby ste sa zabavili a aby ste si nemysleli o mne, že som nejaký hacker, alebo tak proste to bolo len kvôli videu, takže to by bolo šikenzi a ja sa teda fakt s vami lúčim a dúfam, že ste to pochopili dobre, nie v tom zlom slova, zmysle slova. Takže to bylo všetko, ja sa s vami lúčim, čaute! To nie sú hacky,